D. Koľko hlačiek musí dať Tanka Karin, aby mali rovnako? Najprv musíme A. No, to jaký bude príklad z A? Koľko hlačiek majú spolu? 37 plus 29 sa rovná 37 plus 29? 27 plus 29. Na konci je 6 a na začiatku je 6. Aký je ten príklad ešte raz? 37 plus 29. Áno, 6. 6 a 6? 66. B. O koľko viac hlačiek má Tanka ako Karin? Koľko? Má Danka viac ako Karin? Danka minus Karin? Danka minus 37 minus 29? No. 37 minus 29 sa rovná 6? Či 7? 7? Takže 37 minus 29 je 8. Áno, takže C. má viacej hráčov. O koľko menej hlačiek má Karin ako Tanka? Takže musí byť 29. O koľko hráčov menej má Karin ako Danka? No ale ja ťa nepočuj. Ešte raz tú otázku? O koľko menej hlačiek má Karin ako Tanka? 66 minus 66 minus 37 je zase 30. Je 37. 5, 4, 3, 2, 1, 0, 9. Počkaj, to je asi blbosť. Blbosť! Na čo si myslíš, že to je blbosť? Koľko bude mať hráčiek? Zlé. Čo? No povedz mi to. Máme to ukázať pre mamu. Istý príklad. Čo to je? 37 minus 29 sa rovná 8. Teraz otočím. D. Koľko hláček musí mať Danka, Karin, aby mali rovnako? Takže spolu majú 66, že? Aby ste sa už neučili deliť na 2 však? Áno, nedelili. Že ste nedelili. No, Ale potom malo by to byť 33 plus 33. 33 66. plus 33. 33 plus 33 sa rovná 66. A teraz ideme na 5. cvičenie. Hej? Ešte raz, ako bola tá posledná otázka? Koľko hláčiek musí dať Tanka Karin? Počkaj, to je iný príklad. To je iný príklad. A to je iné? Ne? Riadok, či čo? Riadok.
Však to je už posledný riadok. To je to 33. Tak čo sme to? Ešte raz vypočítaj tú vetu, to ja som zvyklý. Koľko hlačiek musí dať Tanka Karin, aby mali rovnako? Áno, 37. To je 37 minus... 37. Počkaj, to je blbosť. To je blbosť. Tak čo? To je žiadny blbosť. Prečo nemáte tam nejakú podobnú úlohu pre... Ja to ani neviem, my sme sa ešte ani neučili delenie. Ja viem, tam chceš napísať nejakú zložitú. Tak, ideme na cvičenie 5. Ty by si to mal vedieť. Keď sme skôr. Teraz. Tak. Easy peasy pre mňa. Ešte to posledné. Nájdi chyby a oprav ich. 67 plus 28 sa rovná 97. Tak čo opravíme? 3, 2, 1. Máte pravdu. 67 plus 30 sa rovná 97. Teraz 84 minus 99 či 39 sa rovná 84 minus 39 sa rovná 44. Ne. Správne. Je to 84 minus 40 sa rovná 44. Takže 84 minus 40. A už to viem. Ten piatý. Ten cvičenie 4 dvojkrát. Teraz vypočítaj tú vetu. Koľko hlačiek musí dať Tanka Karin, aby mali rovnako? Danka má koľko hlačiek? 37. Dáme, že 37 minus... 37 minus... Minus... Koľko má tá druhá? Karin. 29. No, do minus 29. A tieto dve daj do jak sa to povie, zátvorky. 27 minus 29 a 8, hej. A osmičku, keď si rozdelíme na dve polovice, takže 8, polovica z 8 je 4, že? 8 Takže daj ešte potom minus 4. minus 4 sa rovná 4. No. Takže je to 4, baby. Tak Danka 4 hra. Poďme spať späť na cvičenie 6. OK, už sme späť na cvičenie 6. 72 minus 54 sa rovná 28. 2. Nedám chyba jednotka. 1, 0, 1, 0, 9, 8. To je správne. Tam iba chyba malá, počkaj. Bude brať to všude kladol, to je hore. To je hore.
OK, máme iba 5 minút. Tak ukáž ešte, čo máme. 7, 5, 2, 4, chyba jednotka, 8, to je 18. Hej. No, 37 plus 24 je 51. 8, 9, 0, 1. 3, 4, 5. To je správne, ale tam nemôže byť plusko. Ukáž. Môžem si na to pozrieť. Čo na to bolo? Koľko? 37 plus 24, to je podľa mňa viac ako 51. 7 a 4 je 13. Áno. To musí byť 61. No. 37. A tam nemôže byť plusko, lebo tam nedávame plusko. Ukáž. Tuto nedávame plusko. Vidíš? Chceš vedieť predtým? Ukáž, že tu sa Tam nemôže byť pluska. tam sa to 37 plus 24 je 61. Takže, ako sa nám darilo najlepšie. Ďakujem, že si poslali, takže lajka, odbel. Bye.